Ahojte, čaute, moje meno je Kristián a rozhodol sa spraviť sériu videí, v ktorých budem dokumentovať svoju cestu, ako sa učím tvorbu videohier. V momente, keď som začal so sériou, tak mám slušné základy programovania. Myslím si, že práve kvôli tomu, že som si prešiel kurzom CS50X, ktorý je ozajže výborný kurz a odporúčam ho každému, kto chce začať s programovaním. Môj obľúbený jazyk je momentálne Python, pretože som s ním začal a takisto dokážem vytvoriť slušnú web stránku, zase ale nie je to žiadny masterpiece, ale je to fajn. No, game developmentu som sa doposiaľ nevenoval vôbec, neviem o tom nič, takže som zvedavý, že kam ma táto cesta zavedie a snáď sa pôjde. Dobre, takže prečo sa učím game dev alebo game development? Takže môjim plánom bolo sa zamerať na tvorbu webových stránok, lenže ma tie stránky nenaplňali tak, ako keď som robil iné projekty a cítil som, že to potrebuje niečo zmenu. A potom, po dlhšej pauze s programovaním, som videl video, v ktorom ukazovali jednu hru, ktorá ma natoľko inšpirovala, že som si povedal, že jednoducho a ja chcem také robiť. Takže hlavne z tohto dôvodu. Potom, prečo robím túto sériu? No, robím to z 5 dôvodov. Chcem si archovať svoj progres, čo mi bude udržovať konzistenciu, ale takisto jednoducho viem, že prídu chvíle, kedy sa mi nebude chcieť a budem mať napríklad pauzu. Tak možno práve tie videá, keď sa na ne budem spätne pozerať, ma znova nakopnú. Potom vždy ku konci, keď si dokončím prácu, si chcem spraviť menší recap, ktorým zacelím to, že jednoducho zefektívnem to učenie sa toho a myslím, že vďaka tomu sa mi rýchlejšie do mozgu zapamätajú tie podstatné informácie, ktoré budem chcieť si zapamätať, hej. Takže posledná taká menšia vec, ktorá nesúvisí s programovaním, je to, že pomocou tých videí si chceme zlepšiť svoje rečnícke schopnosti, takže dúfam, že mi to vyjde. Dobre, čo môžete očakávať? Ako som už spomínal, séria bude skôr dokumentom alebo archívom o mojom pokroku. Budú to jednoduché, stručné videá a ich obsahom bude vždy odpoveď na otázky, čo som konkrétne v ten daný deň robil, aké som mal problémy, ako som ich vyriešil, čo som sa naučil, buď z nich, alebo z nejakého iného zdroja informácií a čomu sa budem venovať na budúce. Takže ak vás zaujíma game dev, alebo programovanie, alebo ak vás zaujíma môj progres, ako sa budem zlepšovať, akým problém budem čeliť, tak budem rád, ak ma budete sledovať, podporovať na tejto ceste. Dúfam, že to bude inšpirujúce aj pre vás, že sa možno že niečo nového naučíte. To bude asi tak v rýchlosti všetko. Takže čaute, majte sa a peace.